Máme tu výmenu bedrového kĺbu. Okay. To je veľká jazva, je to klasika. Cíti sa dobre, ale keď na to stúpi, má trošku také bolesti okolité. Kvôli tomu, aby sa tá oblasť uvoľnila, chcem uvoľniť celý ten priestor. A kvôli tomu som kúpil tento stroj, lebo som si ho vyskúšal najprv. A vyskúšali sme pacientov hneď po operáciách. Poviem jeden príklad. Zohni koleno, som mu povedal, zohnul koleno, zmerali sme. A potom sme spravili terapiu s osciláciou a opäť sme po terapii zmerali opäť ten rozsah. A bol dôrazne lepší aj pocitovo, aj vzorovo. Takže to bola jedna vec. A druhá vec, rameno takisto. Keď po operácii ramena alebo zamrznuté rameno, používame takisto osciláciu, lebo hneď potom sa cítia lepšie, uvoľnenejšie je to rameno a ten pohyb je lepší. A čo je pre nás najdôležitejšie, že ten pacient je spokojený a naozaj mu to pomáha. Malo by to byť dobrý pocit, taký vybračný pocit a nesmie to štípať. Okay? Keď to necítite vôbec, tak dám na to ešte taký puder, čo ešte zlepšuje ten kontakt. Aký je to pocit? Je to v jednom aj, by som povedal, že masáž okolita svalových. Je to silnejšie, nie? Trošku iné, že? Ale na tú jazvu je toto fantastická vec. A okolité svaly takisto. Lebo strašne dôležité je jazvu uvoľniť. A posledných 10 rokov sa s tým začali zaoberať, že jazva čo môže spôsobovať, aké negatívne veci. A nie iba také trošku rozmasírovanie a naozaj sa s tým trošku viacej zaoberáme s tou jazvou, tak oveľa rýchlejšie sa regeneruje tá okolitá časť a ten pohyb takisto. Takže by som povedal, že ešte jeden plus za tento prístroj, ktorý nám môže hneď s tými jazvami takisto popracovať. Používame to pooperačné stavy, chronické takisto, tenisový lakeť, ako hovorím, že pooperačné veci, potom takisto chronické veci, napríklad ako na koleno, chronické preťaženia pri športovcov, ktorí behávajú a majú ITB syndrómy. Na meniskus by som to možno nepoužíval, ale na ITB syndróm, na lepšie prekrvenie a na spastické veci. Potom vidíte ako výmena bedrového kĺbu, achilovky napríklad, dobrá vecička. Môže sa aj masírovať medzi tým a achilovka a uvoľňovať. Čo to používame? Na chrbticu to používame, áno, na svaly, tie spastické okolité, keď má niekto herniu. Nehovorím, že to pomáha každému, ale môžem povedať, že dosť veľa ľuďom to pomáha v každodennom pohybe a cítia hneď zmenu, čo je dôležité. Takže bol som skoro 20 rokov profesionálny futbalista a tomu patria zranenia. Hral som v Maďarsku a zranil som sa a spoločná, by som povedal, spolupráca s tým tímom bola spolupráca ešte v Nemecku s jedným klubom. A tam sme sa dostali niektorí hráči na rehabilitáciu. A tam som spoznal úplne inú rehabilitáciu, ako som bol zvyknutý dovtedy. A vtedy som si povedal, že toto chcem robiť, presne toto. A začal som si hľadať školy a učil som sa a tak ďalej. A medzi tým už keď som skončil s kariérou, som už otvoril svoju rehabilitáciu a začal som rehabilitovať ľudí. A postupne 5 rokov som bol sám, alebo 6 a postupne sa pridali ku mne, môžem povedať, že kolegovia a nie pracovníci. A takisto naša práca je dôležitá, aby sme boli stále moderní. Takže ja som otvorený na všetky novinky a všetky, ktoré veci ponúkajú, ale tak nech to má aj zmysel. A
pomáhať viac a viac ľuďom, nech sú spokojní aj oni, aj my. A môžem povedať, že teraz to už používame skoro rok, aby som povedal, že možno sa mi zíde ešte jeden kus, lebo sme 5 a by som povedal, že keď s tým môžeme viac ľuďom pomôcť a neroztrháme sa na jednom stroji, takže hovorí to všetko, keď chcem ešte jeden kúpiť, že sme spokojní s tým strojom. A odporúčam aj ostatným terapeutom, nech si to vyskúšajú, nech nekúpia, nech to vyskúšajú a potom sa uvidí, že ako sa rozhodnú. Super. Sú takí pacienti, ktorým by som povedal, pomohol len tento prístroj. Sú aj takí. Že povedal, že áno, toto cítim, pri tomto cítim uvoľnenejšie, byť uvoľnenejší, uvoľnený ten priestor, alebo by som tá okolitá časť.